celý komplet, táčky hore. Nezhoď ma! Ako človek, čo? Tu nie, no je to molo, ja viem, ale nemusíš sa špúliť, lebo ja viem, že áno, modelky, musíš sa tváriť, ako keby si stratila kľúče od Porsche. Normálne, dobre, civil, tu sme medzi normálnymi ľuďmi, na kamennom mlyne, veľmi sa z toho tešíme, najväčšia letná žúrka. Toto je Lucia, ty tam máš ďalšieho kolegu Filipa, poďme na rozcvičku, to znamená, že sa rozprávame. Zopakujte po nás, pes, pí, psi, spia, pes, pí, psi, spia. Pes, pí, psi, spia. Dobre, skúsime tu, pes, pí, psi, spia najskôr. Pestíci spia. Pesíci spia. V podstate, Lucia, priprav sa. No, Lucia nie je v poriadku, ale stačí, že to povie raz. 3, 2, 1. Ani hlava nemá krátka, nemá čokoláda. Dobre, fajn. Nevyšlo. Filip, stačí povedať, kto prvý raz povie správne vetu. Ani dlhá, ani krátka, moja mňam mňam čokoládka. My sa vám ospravedlňujeme, vybrali sme súťažiacich, ktorí už idú len na jednu hemisféru. Prepáčte za zníženú kvalitu, ale poďte, priprav sa. Filip na trvalce. Ani krátka, moja mňam mňam čokoládka. Podarilo sa! Daj mi ruku, chcem mať kontakt so životom. Už nejde o to, čo bolo, ale čo bude potom. Obri sa okolo, ten svet tu sa umiera. Je hore nohami a pripomína. Tam, kde sa dnes už neumiera. Ja som ich pozvala na festival. Ešte nikdy v živote nestali na pódiu. Nikdy v živote. Bude to prvýkrát. Prosím vás, privítajte Filipa a Luizu! Ahoj! Na pódiu také. Idem medzi vás, môžem takto. Ďakujeme, že ste tak krásne privítali. Teraz si spolu zaspievame pesničku, ktorá sa volá Daj ruku do mojej ruky. Tak vážení. Pripravky, kde na to, diváci. Yeah, like